Predstavte si vypätú diskusiu vo Vatikáne, kde sa rozhoduje o budúcnosti Pátra Pia. Zrazu do miestnosti vstúpi kapucínsky rehoľník a priamo pred pápežom prosí o milosť. Dnešný príbeh skúma tento úžasný moment bilokácie Pátra Pia. Zostaňte naladení. Vítajte na YouTube kanáli Po stopách Pátra Pia. Páter Pio bol kapucínsky rehoľník, mystik a zázračný divotvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme 3 dni v týždni, preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto milovaného svetca. Objavte, ako sa odkaz Pátra Pia môže dotknúť vášho života a životov vašich blízkych. Prihláste sa preto na odber a poďme sa spoločne vydať na túto duchovnú cestu. Dnešný príbeh pochádza z knihy Vida del Padre Pio, čo po španielsky znamená Život Pátra Pia, od Enriqueho Callicóa. A rozpráva o jednom z najneobyčajnejších momentov v živote Pátra Pia. O tom, ako jeho dar bilokácie zasiahol priamo v srdci Vatikánu, v kľúčovej chvíli, keď sa rozhodovalo o budúcnosti Pátra Pia. Pre tých, ktorí nepoznajú tento pojem, bilokácia je tajomný jav, pri ktorom je človek prítomný na 2 miestach súčasne. Hoci je to mimoriadne zriedkavé, tento dar bol zaznamenaný v životoch viacerých svetcov, medzi inými aj u Pátra Pia. Svedkovia dosvedčili, že Páter Pio od svojho vstupu do rehole nikdy neopustil svoj kláštor, no napriek tomu bol údajne videný na rôznych miestach sveta, vrátane vzdialených krajín ako Uruguay či Filipíny. No možno najpôsobivejšie z týchto udalostí sa odohralo oveľa bližšie k domovu, priamo vo Vatikáne. V 20. rokoch 20. storočia začal pápež Pius XI dostávať množstvo správ o Pátrovi Piovi. Spočiatku neutrálne naladený, pápež si postupne vytváral negatívny názor na stigmatizovaného rehoľníka kvôli anonymným listom, ktoré ho obviňovali z podvodu. Arcibiskup Pascale Gagliardi, ktorý otvorene odporoval Pátrovi Piovi, dokonca pápežovi tvrdil: "Videl som na vlastné oči, ako si Páter Pio nanáša make-up na tvár a parfumuje sa, aby sa ukázal pred ľuďmi. Prisahám na kríž, že to, čo hovorím, je pravda." Takto sa tento arcibiskup rúhal a tvrdil tiež, že stigmy Pátra Pia boli samoinfekciou spôsobenou chemikáliami, ako jód a kyselina dusičná. Tvárou v tvár týmto obvineniam pápež Pius XI zvolal stretnutie s niekoľkými kardinálmi, aby rozhodli o prísnych opatreniach voči Pátrovi Piovi. A práve v tejto napätej chvíli sa stalo niečo výnimočné. Podľa kardinála Augusta Silia, ktorý bol prítomný na stretnutí, do miestnosti náhle vstúpil kapucínsky rehoľník. Kardinál Sil spomína: "V tom momente sme videli, ako do miestnosti vstúpil kapucínsky rehoľník. Jeho ruky boli skryté v rukávoch a kráčal s bolestivým, no rozhodným krokom priamo k svätému Otcovi. Bez toho, aby ho niekto zastavil, kľakol si, poboskal nohy jeho svetosti a s prosebným hlasom povedal: Svetosť, pre dobro cirkvi to nedovoľte. Potom požiadal o požehnanie, opäť poboskal pápežove nohy a odišiel tak, ako prišiel. Kardináli zostali ohromení. Nemohli uveriť tomu, čo práve videli, a vymieniali si otázne pohľady. Pápež, hlboko otrasený, nariadil kardinálovi Siliovi, aby zistil, kde sa Páter Pio nachádzal v čase stretnutia. Výsledky vyšetrovania? Páter Pio bol v chóre svojho kláštora v San Giovanni Rotondo, kde sa modlil breviár. Kláštor nikdy neopustil. Kardinál Sil navštívil Pátra Pia niekoľkokrát a vždy hovoril o svetcovi s veľkou úctou. Nakoniec, začiatkom roku 1933, pápež Pius XI zrušil obmedzenia voči Pátrovi Piovi, čím mu umožnil opäť verejne slúžiť svätú omšu. Ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím, lajkujte a zdieľajte toto video, aby ste pomohli nášmu kanálu rásť. Podporte náš kanál tým, že budete pokračovať v sledovaní ďalšieho videa. Pomôže to algoritmu YouTube. A nezabudnite si zapísať omšové úmysly na budúci piatok na svätú omšu Pátra Pia. Odkaz nájdete v popise nižšie. Zostaňte naladení na ďalšie video o živote svätého Pátra Pia.